Dobrý deň, súkromná osoba ponúka na predaj toto vozidlo Audi A4 Avant z roku výroby 2018 a s nájazdom 254 000 km. Audi A4 má motorizáciu 2 liter TDI s výkonom 140 kW a s automatickou prevodovkou. Na aute sú obuté zimné pneumatiky R17, pričom k autu patria aj letné pneumatiky R18. Kompletný popis výbavy vozidla nájdete rozpísaný v inzeráte, spomenúť však môžeme adaptívny tempomat, asistent jazdných pruhov, asistent núdzového brzdenia, navigácia a radenie rýchlosti na volante. Medzi jednoznačné pozitíva tohto vozidla patrí, že má veľmi zachovalý interiér aj exteriér, bolo pravidelne servisované a v minulosti nebolo vážne búrané. Ak máte záujem o kúpu tohto vozidla, kontaktujte nás na telefónnom čísle uvedenom v inzeráte. Ďakujem a prajem pekný deň.